Naša kapela mala viacej členov, mali sme ešte jedného klavesáka, ale Filip ho zjedol. Teraz klame, že už sa to nedá vrátiť späť. A prosto, Maťo, fakt nám chýbaš. Ale však ono fakt to už nejde vrátiť. Ja som hovoril, že ja to mám tak, že proste ono to dnu to vojde, ale von to nejde. A ešte niekedy počujem jeho hlas. Hlas. Maťo, prestaň. Chýba na Maťo. Pocity? Bola to síce drina, ale tak dúfame, že to bude stať za to. A zapotili sme sa nieraz. Myšlenka takéhoto klipu bola, no tak isté, už asi tak pol roka predtým sme to začali riešiť, že chceme natočiť nejaký klip. Potom sme začali skúšať, no že ako by to šlo a... Prišiel s tým Majo. No, myšlienka bola moja, som to ja vymyslel všetko. Celé, že to bude zhora aj že to bude spomalené. Majo mi trošku pomohol a ja si myslím, že Majo má tých, keď sa tak na ňo pozriem, on má tie percentá v sebe. Ale ináč ja som prišiel s myšlienkou. Ono, bolo to dosť namáhavé, lebo vieš, ľudia to nevidia tých 10 minút, oni vidia tie 3 minúty. Na začiatku si poviete 10 minút, však v pohode. A keď to opakujete trikrát, to už je 30 minút. Z hodiny to je polovička hodiny. A keď to opakujete ešte raz, to je 40 minút. Potom máte len 20 minút a to vlastne to už to je strašne dlho. To je. Čo chápu. Na tej prvej skúške sme potrebovali vyskúšať, že aké tie rýchlosti tam budú. Skúšali sme to na rýchlosti aj 25%, 37 a 50. No, prvú skúšku som zorganizoval ja, ono to bolo u mňa. Vtedy som ešte nemal celkom jasnú predstavu o tom, ako to bude celé. Nie, tak my sme chceli sme natočiť klip, v ktorom by tú hlavnú úlohu nehral kameraman ako väčšina kapiel, že oni to natočia a on im to postrihá. Chceli sme klip, v ktorom by sme hlavnú úlohu mali my a aby to bolo celkovo o nás. To je všetko. Idem hneď za záberu. Dobre. Odchádzam. Druhá skúška, hej, samozrejme, zase som ja zohnal ten koberec, čo sme chceli. Zase som všetko robil ja, už som povedal Majovi, že počkaj, využiť tie percentá, lebo strácaš, a on povedal, že dobre. Až ma dotiš? Nácvik bol strašne ťažký, unavili sme sa, aspoň ja. Tie posledné kvapky, tie ostré, to už bolo dobre. Troška som sa pomenul, že to uvidíte. No to ani neuvidíte, lebo mám takého dobrého kameramana, ale si tak príjem domov, budem spať.
tebe na hluši. Chceli sme skúsiť niečo nové, uvidíme, či sa to bude ľuďom páčiť a aké budú reakcie. Marek je trošku sklamaný z toho, lebo... Sme na ňo kričali. Kričali zase, ako vždy na mňa kričali. Ticho buď teraz, ja rozprávam. Kričali zase na mňa, zase Marek, toto mňa máš. Toto vypípaj, prosím. Marek tam chcel dať nadávku, si predstav do toho klipu. Chceš, si predstav, predstav si. Začiatok? Dávam tie písmenka, však vieš. Dávam písmenka, frekvencii, ja som chcel... Chápeš, môžeš. Chceli sme vlastne 10 minút sklúbiť do 3 minút a vlastne 10 minút 3 je 7. Ono najťažšie bolo pre mňa si to vymyslieť, lebo fakt mi to dalo dosť síl, mi to zobralo. Aj času, vieš, energia. Karma a tak. Najťažšie? Rebrík. A ešte samozrejme Majo. Najťažšie bolo Marekovi vysvetliť vlastne, že čo má robiť. A najťažšie bolo zohnať typka s pizzou, lebo vieš, tu bežne nenájdeš typka s pizzou. On chcel strašne veľa peniazy za to. Za 3 sekundy, ktoré tam bol, ono v podstate, nie, počkaj, jak to bolo, lebo... Počkaj, v klipe boli iba 3 sekundy, lenže to je celé krát 3, to bolo 10, takže to je celé krát 3,3. On tam bol skoro 10 sekúnd, ty kokso. On za to zobral normálne 13 eur. Za 10 sekúnd. A v podstate iba za 3. A oni mi zobrali matraca a som nemala na čom spať. Pri točení ostrej som mal strašne zvláštny pocit, bolo to veľmi... Ako, bali sme sa všetci určite, ale celkom to išlo v pohode. Na prvej sme na Mareka zase museli kričať, lebo robil som Mariny a nechcel sa držať na vláčiku. Ale v pohode. Ostra! Tak to už bolo asi ten druhý krát, čo už boli tých 10 minút, už bolo 20 minút. No a potom ešte tých... Ďalších 20 minút bolo strašne dlho, už som myslel, že to neskončí niekde až. Bolo to dlhé, najprv a zakúžili sme si to. Bol som nervózny a klepali sa mi kolena. Možno to aj bolo počuť sa mi zaže v klipe, ale neviem. Musím sa vám s niečím priznať. V prvom refréne mi spadla palička. Vďaka, Marek. Ty si mi udvihol. No, ja o týchto veciach veľmi nerad rozprávam, lebo je mi to aj blbé, že ľudia sa zo mňa smejú a ono, mne pred časom zistili polovičnú bulimiu a je to vlastne tak, že jedlo ide iba z nula a nechce ísť von. Filip, to je ťažký prípad. Ja si vždy donesem 10 na skúšky, ale mi vždy všetko zje. Ako, ja nechcem byť blbý, alebo čo? Dokonca mi zjedol gitaru. Myslím, že to sú skvelé skúsenosti do života. Áno, presne, nikdy nechoďte do kapely, keď ste Aziat. V živote. A prosíme rasistov, aby si odpustili všetky poznámky. Tak to ešte... fakt už nás to nebaví, prosto prídeme na koncert. Prvé čo? Vietnamci, hej, už ako fakt. $0.89 stalo kečup, no jasné, kečup. A ešte 4 paska. Hodiny mojej práce. Paska stala to... 2,89. Nemyslíš vážne? Taká drahá bola. Prosím vás, nerobte si srandy z Filipa, že si nevie obliť spacák. Hovorím ti, to bolo esko spacák, ja už som vyrástol, chápeš? Tak to nie je jednoduché. Tak kujme, na zdraví som neprišiel, aj nejako som to zvládol, neviem ako, ale fakt to bolo strašné.
netočte klip na 10 minút. Z toho, že 3 minúty potom vidia a ostane 7. By som chcel odkázať fanúšikom. Mrkva. Všetko spravil Majo, ja som to mať nebol. Tak sorry, no. Namaste. Namaste.